Tak, čaute ľudia, ja vás vítam u Minecraftu a tu si zahráme podkopávanú. Dúfajme, že to bude fungovať. Sakra. Tak počkáme si, pokým dohrajú. Asi to dlho nebude, tomu verím. Aha, som vravel, ale what the fuck? Krucinál, ďalej, jo, áno. Takže 20 sekúnd, to je v pohode. What the Jo, ja nemám zapnuté. Tak nič, keď nemám zapnuté. Zapnutý Skype nevadí. Takže toto tak sa hrá, že dostanete diamantovú lopatku a musíte hráčov podkopať. Bohužiaľ, aj keď ste s nimi mier. Asi dáko takto, pozerajte sa. Vidíte, to už neukazuje, ale podkopáva 106. Toto som si nepredstavoval takto. Nevadí. Hop. A ideme si dať parkour. What? Parkour. Sa nedá. What the no. No pripojte sa, nechcem tu čakať do pomoci. What? A kde si? Kamošku. Jo, zase. My sme tu takí borci. Kde je Spider ten? Nice. Nie, prečo je tu? Ale našťastie nehrá toto. Teraz! What the fuck? Ne, ten debil sa odpojil. Wonderful. Toto vyhrám ja, kamo. No poď. Prečo? To sa ti podarilo. Ach joj. Lucky Luke. Ako nebojte sa, zahrám aj iné hry, vám ukážem. Natáčame iba 3 minúty a každých 10 sa to bude. Takže teraz... Stefan 0-0. What the fuck? Možno máš veľa diamantov, ale to zase nevyhráš. Bojko. What the? No penetaren. Ja som sa podkopal. Toto sa neplatí. Poď prvý. Kašlo na teba. Juj. Nie, není tu. On ma nevidí. What the? Limok ma nevidí. Nevidíš ma. A utekáme. What the hell am I doing? Boj! Joj, tak to. What?
neboj sama, já jsem tvůj přítel. On preskočil ty bloky. Já se k tebe dostanem. Jo. Tady dalo. Dáme si, no, kým nás to odpojí. Pokým nás to odpojí. Limo, always. No, ten terun, chyba toto funguje. Tak nic, nefunguje to. Wow, what? Co je to? Nevím. Pokracilesk. Jo, skakacký. Jo, toto mám rád. Fake. Hop. Hej, na první pokus to na mě. Držte palce. Hopa. Aha. Hop. To by byla porážka, kebyže jsem to šivca letěně. Okay, tak se dá. Vyzkoušeme ve F5. Je, to je krása. Hop. Au, pomoc. Hop. Petardy. Ako ja neviem, či niečo... Au, vidíte? Vyskúšame toto. Kúsok mimo. Ako... Tak to som nechal. To sa mi podarilo. A ešte raz. Druhý a posledný. What? Co to mělo být? Hop. Tak nič. No, takže jsme urobili jsme to a uviděli jsme to, že se to, keďže se dalo skúpať, to skočiť a uviděli jsme, že sa to nedá, tak sa to nedá a ideme to skúšať, lebo sme stratili čas. Hop. 5 minút. Toto je ešte ľahká skákačka. Sú tu aj ťažšie. Au, nohe, mne to ubralo, keď som stal na kostke. Ty. Hop. Aha, kebyže tento... What the heck? Kebyže tento blok tam nebol, tak by som si mohol vyskočiť. Ahoj! What? Ahoj! Pozdrav do videa! Pozdrav do videa! Jo, no tak to byly lagy. Nemáš čas. Lopík, pozdrav do videjka. Aj tam som už bol, ja sa nechválim. Nemôžu ťa